Afrika je kolískou ľudstva. Pochádzajú odtiaľto najstaršie pozostatky po predkoch moderného človeka. Dokonca aj človek rozumný Homo sapiens sa objavil poprvýkrát práve v Afrike. Takisto tu svoj príbeh písali v údolí Nílu jedny z najstarších civilizácií na planéte Zem, staroveký Egypt a Núbia. Prvý Afričan, ktorého poznáme po mene, sa volal Narmer. Bol to staroegyptský kráľ a žil takmer pred viac ako 5000 rokmi. Napriek tomuto ešte vôbec nie je tak dávno, kedy boli ľudia v Európe presvedčení, že Afrika nemá dejiny. Približne až do polovice 50. rokov 20. storočia prevládal medzi európskymi intelektuálmi názor, že Afrika, predovšetkým tá na juh od Sahary, má históriu, ktorá začala až s príchodom Európanov niekedy v období kolonializmu. Zaujímajú aj vás takéto otázky? No tak to ste na správnej adrese. Moje meno je Silvester Trnovec, pracujem ako historik a okrem dobrej rockovej muziky sú práve dejiny Afriky a Afričanov moja celoživotná vášeň. Na prvý pohľad sú možno Afrika a Európa dva odlišné kontinenty, no majú určite viac spoločnej histórie, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Súčasný svet sa mení rýchlo a práve dnes je poznanie takýchto dejín v našej spoločnosti dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Tak poďme na to. Takým typickým príkladom takéhoto uvažovania o Afrike a Afričanoch môže byť napríklad slávny francúzsky intelektuál Victor Hugo. Ten ešte v roku 1879 na jednom zo svojich slávnych parížskych prejavov tvrdil, že Amerika má svoju históriu, Ázia má svoju históriu, dokonca aj Austrália má svoju históriu, no Afrika podľa neho dejiny nemá. Nasledujúci vývoj svetových dejín ešte viac umocňoval v Európanoch a v západnej spoločnosti takéto predstavy. Približne do roku 1914 európske veľmoci ako Francúzsko, Veľká Británia, Nemecko, Taliansko, Španielsko či Portugalsko ovládli v podstate celý africký kontinent a rozdelili ho do viac ako 50 kolónií. Svoju nezávislosť si ubránili len dva štáty, Etiópia a Libéria. No a práve skutočnosť, že Európania od 16. do 19. storočia ovládli väčšinu súše planéty Zem, viedol k vytvoreniu predstavy o tzv. Eurocentrickom výklade dejín. Na základe tohto výkladu sa dejiny vysvetľovali len z európskej, alebo teda viac menej zo západnej perspektívy. No a samozrejme, africký kontinent a jeho obyvatelia sa prirodzene javili na absolútnej periférii takéhoto svetového vývoja. Navyše, počas koloniálneho obdobia Európania používali rôzne teórie o civilizačnej misii. Podľa týchto teórií boli Afričania príslušníci akejsi nižšej rasy, ktorá nedokáže kráčať samostatne po ceste civilizácie alebo po ceste pokroku a nie sú schopní ďalšieho samostatného vývoja, iba ak pod nadvládou Európanov. Afričania boli preto zámerne v európskej spoločnosti vykresľovaní ako zaostalí barbarskí divosi bez civilizácie, ktorým je potrebné civilizáciu priniesť, a to hoci aj za cenu násilia či koloniálnych vojen. Na druhej strane Európania prirodzene sami seba vykresľovali ako vrchol ľudskej civilizácie. Úplne v rovnakom duchu vykladali takto dejiny aj európske učebnice dejepisu európskym deťom, predovšetkým v západnej Európe. Veď ešte na začiatku 20. storočia sa francúzske deti učili, že biela rasa je najúžasnejšia zo všetkých rás a naopak Afričania sú na najnižšom stupni ľudského vývoja. Samozrejme, že nie všetci v Európe zdieľali takéto predstavy. Vo Francúzsku, vo Veľkej Británii či v Belgicku bolo mnoho intelektuálov, ktorí odsudzovali kolonializmus a takéto vnímanie Afričanov či zaobchádzanie s Afričanmi. Je však dôležité podotknúť, že v tom období v prvej polovici 20. storočia zostávali v menšine a ich názory sa nikdy nestretli s nejakým veľkým ohlasom. Naopak, v tej dobe sa väčšina národov západnej Európy nechala absolútne unášať predstavou, že majú morálne právo či dokonca povinnosť kolonizovať a civilizovať menej vyvinuté rasy, a to Afriku predovšetkým. Až druhá svetová vojna a jej katastrofy priniesli zásadnejší obrat do takéhoto náhľadu na Afričanov a Afriku. Po roku 1945 už totiž nebolo možné otvorene hovoriť o nejakých zaostalých, menej vyvinutých rasách alebo naopak o bielej rase ako na najvyššom stupni svetového vývoja. Naopak Afričania boli postupne vnímaní
ako rovnocenní partneri na medzinárodnej pôde. Európske kolónie sa postupne rozpadali a pretvárali na samostatné štáty, ktoré vstupovali do novovytvorenej organizácie Spojených národov a nové africké štáty tak začali byť rovnocennými partnermi pre medzinárodný dialog. Navyše aj africké dejiny sa začali istým spôsobom prehodnocovať. Postupne sa vytesňoval názor, že Afričania nemajú dejiny a Afričania sa opäť začali chápať ako rovnocenná súčasť ľudských dejín. Africké dejiny sa navyše začali prednášať a skúmať na prestížnych svetových univerzitách. Dokonca sa z africkej histórie stala jedna z najprestížnejších vedeckých disciplín v spoločenských vedách. Avšak napriek úsiliu generácií historikov v druhej polovici 20. storočia koloniálne vnímanie Afričanov, o ktorom tu bola reč, pretrvávalo a pretrváva v našej, respektíve západnej spoločnosti naďalej. Už len samotný výrok francúzskeho prezidenta Nicolasa Sarkozyho o tom, že Afričania ešte nevstúpili dostatočne do európskych dejín, je len jedným z mnohých príkladov. A čo na to hovorili inak africkí intelektuáli? Tí sa v roku 2008 rozhodli napísať a vydať knihu, ktorú adresovali a venovali priamo bývalému prezidentovi Francúzska Nicolasovi Sarkozymu. A hlavným heslom tejto knihy bolo, že Afričan vstúpil do histórie ako prvý.